V 9. kole turnaja kandidátov sa hralo viac menej na istotu. Máme tu 3 remizové výsledky, ale Nakamura, tak ako ošmekol Fabiho, tak v tejto partii alebo v tomto kole ho pre zmenu ošmekol Vidit. Ako sa to stalo, to si ukážeme hneď v tomto videu. Čauky mňauky z Eva z Myši a poďme sa pozrieť na jedinú rezultatívnu výhru z 9. kola turnaja kandidátov, kde teda Nakamura spravil obrovskú chybu. Ešte predtým teda, než skočíme do partie, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like na video, alebo mi napíšte do komentára, kto si myslíte, že tento kandidátsky turnaj vyhrá. Inak aktuálne teda vedie stále Nepo s Gukešom. Nepo v podstate si to prvé miesto stále uchováva, ale uvidíme. Turnaj je síce v druhej polovičke, ale majú tam ďalších, ktorí im pozerajú na chrbát. No a v partii sa stalo, Vidit bol biely, Nakamura bol čierny, partia je plus minus rovnováhe, biely teda zahral B4, napadol väžu, chce samozrejme vymeniť pešiaka. Tu mohol Nakamura jednoducho toho pešiaka vyhodiť, on by to zobral z EME strelcom a väža by ustúpila povedzme na C6 a partia by pokračovala, ale teda Nakamura sa rozhodol následovne, on po B4 ustúpil väžou na C8 a v podstate teraz prichádza od toho háčkového pešiaka, lebo je Vidit jednoducho zobral na A5, BX A5 a strelec krát A5. OK, on sa spolieha na to, že vlastne ten A4 pešiak bude slabý a niekedy ho proste dobere. Zatiaľ on je veľmi teda dobre krytý, takže to nemôže, ale chcel si zachovať ako keby nejakú aktivitu. Prišlo jazdec na C6, jeho plán je teda napadol strelca, napadol samozrejme aj toho pešiaka na E5. Strelec ustupuje na C3, aby si ho pokryl, jeho teda jazdcom a ten pešiak je napadnutý vlastne 3-krát. Takže on mal ako keby taký zámysel, že ho doberie a teraz v podstate Nakamura, on ho toho pešiaka aj zobral, ale sam na druhej strane mu vlastne visí aj pešiak na D5. On možno trošku visí, tak by som povedal, že nepriamo a mal ešte možno vložiť nejaké veža C na D8, aby si vlastne toho pešiaka nejakým spôsobom zaistil, prípadne vlastne môže aj pohroziť teoreticky nejakými vidličkami, čo by Vidit sa tomu povedzme vyhol nejakým jazdec na G4 a partia zase je v takej akože veľmi, veľmi dynamickej rovnováhe. No ale nestalo sa, on teda zobral jazdcom na E5, akože stále sa zatiaľ nič nedieje, strelec krát E5, strelec krát E5, jazdec krát E5, jazdec krát D5, teda zobral práve na tom D5, jazdec krát D5 a jazdec krát E5. Takže máme tu veľkú, veľkú sériu výmen. Je napadnutá v tejto chvíli dáma a bielý má o pešiaka viacej. Takže centrum sa úplne vyčistilo, vymenili sa skoro všetky páry figúr, zostali iba dva jazdci, veže a dámy. No a teraz vlastne máte napadnutú dámu a kam s ňou ústupí. Treba samozrejme mysleť na to, že chceme si ako keby pokryť toho jazdca na D5, to znamená, že zase ako keby veľa polí nemáme. No a tu sa podľa mňa, aj teda podľa komentátorov, aj počítača, ten Nakamura trošku akože zle rozhodol, on išiel na E6, čo teda mi príde také, že vlastne hneď idem pod palbu tej veži, že moc sa mi to nepáči. Akože jeho zámysel je asi taký, že ak by ten jazdec povedzme ustúpil, tak on niekedy môže ako keby dobrať na E1. Hej, že toto asi bol jeho zámysel, ale asi šikovnejšie bolo ísť jednoducho dámou na D6 a opäť partia by nejakým spôsobom pokračovala. Ale teda nestalo sa, on išiel dámou na E6, no a tu už začína to byť trošku teda také, nazvime to jemne pochybné. Prišlo veža na D3, napadnutý ten jazdec, už teda on v zásade ho tu veľmi neudrží, tak ustúpil na F4, tu má akože pekné pole, aj nekryté pešiakom, aj hneď ako keby s tempom napáda tú väžu. Ale väža teda potom slopci, pozrite sa, ako vlastne biely veľmi pekne obsadil ten D-čkový slopec, kdežto keby tam ten Nakamura vlastne predtým vložil to väža na D8, tak takéto obsadenie D-čkového slopca nemôže nastať. No a on teraz potom D-čkovom slopci získa veľkú, veľkú iniciatívu. Už v podstate teraz je napadnutá nielen dáma, ale aj za ňou vlastne ten pešiak na H6. A vidíme, že zrazu ten čierny kráľ sa úplne necíti vo svojej koži. No tak dáma musí ustúpiť, ustúpil dámou na
A2, aby teda aj napadol toho Ačkového pešiaka, ale povedzme mal aj nejakú aktivitu na AD v prípade, že by som naskočil vežou. Veža krát H6, dobre, vezmeme. No a tu v podstate ten Nakamura robí obrovský blunder. Ono je to veľmi ťažko, mal skúsiť proste nejaké možno veža na B8, takto nejak pokračovať s ďalším povedzme veža C6, dáma B2 a tak ďalej. Je to akože veľmi zložitá pozícia za toho čierneho, ale on teda zahral prirodzené dáma na B2, čo v podstate hneď prehráva partiu a prirovnal by som to vlastne k tomu, čo sa stalo Fabimu v tej partii predtým, kde Nakamura na neho pozeral, jak keby akurát nejaký trdelník dokončil, že čo sa tam stalo. No a teraz v podstate ten biely zahral dáma na D7 a hrozí v podstate jednoťahovým matom. On to nemá nejak rozumne kryť, tak zahral dáma na B3, aby vlastne ten mat pokryl. Veľa možností tu nie je, ani dáma na A2 by ako keby veľa nezmenilo. Takže stalo sa dáma na B3. No a tá dáma má vlastne krásny prevod na F5, kde vlastne opäť hrozí vlastne matmi. No a toto už nedokáže ten čierny jednoducho nejakým spôsobom ustať. On ešte zahral jazdec na G6. Teraz pozor, jazdec krát G6 úplne nevychádza, lebo ešte tu má čierny v zálohe nejaké šachy. Ale on to zobral chladnokrvne vežou, fx g6, dáma krát g6, no a v tejto chvíli sa vlastne Nakamura vzdáva, lebo jednoducho prehráva. Po kráľ na f8 príde i hneď mat, jazdec na d7, je to šach mat, pretože tu je vlastne aj tá veža, dáma blokuje všetky polia, takže tam ani nemôže ustúpiť. A po kráľ h8, on si vlastne túto vie dať šach, uhne šach, ja neviem, uhne na h7, dáma na g6, kráľ h8, a povedzme takýto prevod zvolí vežou, veža na E4 s rozbou matu. Ten čierny vlastne tomu nevie nejako zabrániť, tuto na prvej rade nejaké šachy, to on vlastne sa schová na H2 a nič sa nedeje, ten čierny kráľ je totálne pod útokom a nemá to akým spôsobom zabrániť. Ešte teda hrozí aj F7, mat, on teda musí byť vlastne na tejto diagonále, úplná katastrofa. No, čo dodať k tejto partii? Vidit sa na úkor, teda Nakamura trošku ako keby chytil a naskočil zase na ten vlak, lebo keď si pozrieme tabulku, tak má 4,5 bodu, je rovnako ako Nakamura aj Fabi, teda zaostávajú jeden bod za vedúcimi Gukešom a Nepom, no a s 5 bodmi tam akože nenápadne číha v tom vláčiku Prak, ktorý teda čaká asi na svoju príležitosť a je naozaj, že je veľmi, veľmi blízučko na to, aby toho Nepa doskočili. Tabuľka zatiaľ vyzerá, že Nepo v podstate stále si udržuje to ako keby vedenie, ale vidíme, že práve fakt tí indickí hráči sú mu stále v petách. Uvidíme, čo prinesie aj 10. kolo. Ja sa na vás teším, verím, že sa stretneme opäť pri partiách. Nezabudnite dať odber, like a teším sa na vás na ďalších partiách v ďalšom kole, aký bude priebeh tohto kandidátskeho turnaja. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.